Dnes by sme vám chceli ukázať pokladku fólie Deltafox Plus, tzv. Systém dažďového podstrešia, ktorý je zatriedený do triedy tesnosti 2. Táto fólia je disperzného povrstvenia a tým pádom je vhodná aj na veľmi nízke sklony striech. Umiestnenie strechy, a je to priamo v srdci Slovenska, v Martine. Dnešné počasie je cirka nejakých 15 stupňov nad nulou, takže počasie je príjemné. Z rána bola mierna hmla, čo len dokazuje funkčnosť použitia fólie aj pri takýchto extrémnejších podmienkach. Jedná sa o novú stavbu, ktorá je určená ako garáž pre auta. Použitie krytiny je bobrovka, ktorá má bezpečný sklon 30 stupňov. Z toho dôvodu musí byť použité vo dažďu odolné podstrešie. Čo sa týka lepenia fólie, fólia Deltafox Plus je vybavená dvoma integrovanými lepiacimi páskami. Na hornej strane tá integrovaná lepiaca páska je v špeciálnych prúžkoch, je to špeciálny patentovaný systém lepenia. Tento systém lepenia zabezpečuje 100% vodotesnosť spoja fólií aj pri takýchto extrémnejších podmienkach, ako je hmla alebo dážď. Fóliu vždy lepíme na okapový plech, nie tou páskou, čo je integrovaná, ale ešte naviac lepíme lepidlom Delta Prene. Ak fólia je preložená v hrebení, sa prekladá a vyjde nám mimo lepiaceho pásu spoj, tak na prelepenie sa používa Delta Prene. Je to špeciálne vískózne lepidlo. Princíp lepenia je na báze studeného zvaru. Na tesnenie prierazov klincov pod kontroláty sa používa páska SB60. Na lepšie dotlačenie pásky a vyrovnanie netesnosti pod kontralátami sa používajú na prichytenie kontralát šroby. Odporúčame, klinec nedotiahne tú kontralátu tak tesne ako šrob. Fóliu preliepame aj v nárožiach. Z toho dôvodu, že je vodoodolné podstrešie, tak musí byť fólia prelepená aj Delta Prenom, nielen páskou pod kontraláty. Na vyriešenie detailov na fólii Deltafox Plus sa používa Delta Flexband. Treba ho ale vždycky pred nalepením naimpregnovať lepidlom Delta Prene, nechať o chvíľu lepidlo pôsobiť, aby zareagovalo následne zalepiť, tak ako vidíte na ukážke na streche.